Keby Ujo Tomáš skúšal ruka, noha, pozor. Pozor, áno. Výborne, elegantne. Ďalší chyt. Pozor, pozor. Či to bude môj ísť? Áno, môžeš tam. Tam sme išli, myslím, potom už. Hezky. Hezky. Modrý. Sa tam vrtíš, ty kokos. Jak voláky, hybrid. Materenici. Aby som použil tímenové slova. A ešte som tento vynechal, som zabudol svoje. Áno. Už sa teraz chytil, takže sa to nepočíta. No zavesá a padajú tal. Nezavesím sa, to spadne. Tak si nedal. Tut, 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 tut. Tiririririririri. Pung. Ešte mám dávať nejaké zvukové signály, alebo stačí to už? Ah.